Dneska máme takýto Ford Focus, 2 liter nafta a sťažnosť klienta na to, že máme chybičku na neprechádzanie regenerácie DPF filtra kvôli nedostatečnej teplote. Klient už chcel meniť jeden a druhý senzor teploty, ale v tomto aute to funguje trošku inak. Zvýšenie teploty na regeneráciu prebiehala s tým, že máme tam takýto vstrekovač aj žhavič a cez neho musí pretekávať nafta spôsobom toho, že tu máme takúto malú pumpu, ktorá tlačí tam naftu na žhavič, ktorý do 800 stupňov sa zohrieva a takýmto spôsobom sa navyšuje teplota v našom DPF filtre a prebieha regenerácia. V našom prípade teplota maximálne dochádza do 400 stupňov a to je kvôli tomu, že náš vstrekovač je upchatý. On musí byť úplne že voľný, kvôli tomu, že táto pumpička nám dáva len slabý tlak, úplne že maličký, a dávame si tam zapojenie takéto zariadenia a skúsime tam potlačiť a vidíme, že máme tam celkom slušný odpor v tom streku. Dáme jednotku a vidíme, že to postupne klesá. A tento odpor nemôže tam vôbec vznikať, musí to proste byť okolo 0 maximálne. A to znamená, že náš vstrekovač je upchatý, potrebné ho vymeniť a nasledovne urobiť regeneráciu a tak ďalej. Takže dávajte si pozor, treba robiť správnu diagnostiku. Áno, máme tam aj žhavič, ktorý bol preverený, takže tak.